teraz za FBK s Sabinou, Bčko, B-team, no a prišli sme na turnaj zvíťaziť. Tak to je, moji kamaráti tu začali hrať, no a je to príjemné spestrenie letnej prípravy a trošku sa udržať v kondičke. Tak v podstate zásady sú rovnaké, akurát ten florbal treba viac behať a to viem, je to možno aj trošku rýchlejšie. Požiadali ma vlastne túto Stopolčan, robíme nejaké pre nich sponzorské veci do ligy, takže cez tento klub Topolčiansky. Že je to dobre veľmi zorganizované, organizátori to dobre zvládajú, ľudia vyzerajú byť spokojní, je tu pomerne dosť ľudí. Myslím si, že je to na dobrej úrovni celkom. Tak darí sa sem tam urobiť nejakú hovadinku, keď je priestoru na to a doberáme sa aj na tréningu s brankármi, tak potom to preniesieme aj do zápasu. Tak určite si myslím, že hej, ideme na Slovak Open, potom idem do Čiech na Hummel Cup a na Czech Open určite a určite budem aj niekde sponzorom asi, pravdepodobne. Tak sezóna skončila pomerne dobre, len tak sme sa dostali do toho play-off a myslím si, že dobre skončila. Mali sme hneď nasadeného prvého a boli lepší, ale potrapili sme ich trošku, takže. Na slovenský pohár ma zavolal tréner Topolčian, či by som nešla, tak išla som. A som tu za Topolčany. Mám už nejaké ponuky, buď Nemšová, alebo tieto Topolčany. Ak Horsepower nebude hrať extraligu, tak oni tam pôjdu. Alebo možno aj ten Prešov, možno. Tak máme dve remízy s Petržalkou, ktorí prišli v lepšom zložení ako mali, to je myslím celkom dobré. A s tým Uherským Brodom tiež 2-2.